Ahoj Janka. Ahoj Pier. Ahoj. A vy všetci vítajte u nás. Ahojte, vítajte. Dnes som tu tak už pozri, už vidno, že som tu niekoľkýkrát, už som tu taký, ako doma. Veľmi dobrá energia. Teším sa. A teším sa na veľmi pekný rozhovor, napriek tomu, že dnes mi napadla taká ťažšia téma. Skús. Choroby. Choroby. Môže byť? Tie sú super. Fakt? Ja milujem choroby. Tak poďme. Fakt, ja sa držím a myslím, že sa držím aj vďaka tomu, že som ťa spoznal. Že som začal možno trošku na sebe pracovať a je dosť možné, že tam vidím nejaký prienik, že by to mohlo aj súvisieť spolu, že sa ten mindset, že sa snažím byť taký ukotvený. Vítaj v mojom svete. A už aj oni. Vítajte v našom svete. A ja poviem tak, že choroby vychádzajú z módy a choroby sú zastavením pre telo, zastavením pre vedomie a zastavením častokrát aj pre dušu, aby sa duša konečne mohla spojiť a prihlásiť sa o slovo, že čo vlastne potrebuje. Takže pre mňa choroby vôbec nie sú zlá téma. Skôr naopak, keď som pochopila ten fenomén vzniku chorôb, tak som sa zrazu začala cítiť oveľa slobodnejšia, oveľa zdravšia, oveľa kompetentnejšia. Áno, že no tie opraty držíš ten voz, normálne tie kone, vieš, Áno. držíš nad tým presne. A vďaka Pánu Bohu, že tu stále máme bielu medicínu, vďaka Pánu Bohu a teda medicíne a lekárom, že sa snažia pomôcť tam, kde je to už veľmi pokazané. Lebo jedna vec je pracovať s telom, keď sú ešte choroby iba v zárodku, keď máme iba také tie pocity, alebo nebodaj soplík sa nám spustí. A je to úplne iné, keď sa, dajme tomu, našim vedomím pritiahneme do situácie, kde sa nám úplne zlikviduje noha. Tak vtedy, sú tam tí chirurgovia a ovládajú šroubovanie tých kostí. Alebo bypass. Alebo bypass, to je samostatná téma, bypass, samostatná srdečná téma. Tak. Takže som veľmi šťastná za to, že sú tu lekári, ktorí rozumejú telu po stránke technickej. A teraz je dôležité, aby sme rozumeli telu po stránke psychickej. Pretože už aj lekári pripúšťajú, že choroby vznikajú zo stresu, napätia, každý nerovnováha. jeden Číne hovoria, že nerovnováha. Nerovnováha, presne tak, ale tá nerovnováha vzniká vlastne cez naše prežívanie alebo nepochopenie účelu života. Nepochopenie, čo je tu vlastne tým základom. A tým základom je vlastne spoznať seba a spoznať svoje prežívanie. To je dôležité. No a čo je to stres? Ako ty si vysvetľuješ stres, Pier? Pnutie, napätie, nie som to ja, som mimo svojho tela, som taký, napnutý, možno aj roztržitý, potom mám depresie, viem sa, jedno s druhým, ono sa to tak miesi, je to taký balíček všetkých pocitov, takých negatívnych určite. Čo je zdrojom stresu? No vieš čo, napríklad teraz sa mi stalo 2 dní dozadu, že ma takmer na prechode zrazil človek, ktorý preukázateľne urobil chybu. Tak som ten stres ma dobiehal, ale už sa snažím s ním pracovať, neviem, ale častokrát sú to aj ľudia. Kedy by si sa ma opýtala pár rokov dozadu, a možno aj pár mesiacov dozadu, tak by ma aj predávačka v obchode vytočila. Dnes už až tak nie, ale viem si predstaviť, že veľa ľudí to tak má. Že proste idú do obchodu, je tam napätie, nerozumiem tomu, idú Vianoce teraz, takže majú kopce tých košíkov a ľudia vytvárame si ich častokrát úplne že sami a úplne zbytočne. Tak. Prečo ľudia podliehajú stresu alebo stresovým situáciám, vypätým situáciám? Prečo vlastne reagujú na cudziu energiu, nepohody? Je len preto, že nie sú v sebe. Nevedia sa stíšiť, nevedia sa zatiaľ dostať k sebe cez tú zodpovednosť. Ja si tvorím, ako to chcem mať. Keď som ešte šila tanečné kostýmy, keď som sa ešte venovala aj takejto krásnej činnosti, tak vždy pred Vianocami, kedy som to mala popri klasickom úväzku, tak prišli Vianoce, ja som odovzdala posledný kostým a miesto toho, aby som si užila pokoj, kľud a to zdravie a v tomto si odpočinula, tak som ochorela. Na sviatky.
To teda dvakrát tak poteší. To teda dvakrát tak poteší. Uha. Presne tak, nič moc. A deje sa to mnohým z vás. A deje sa to častokrát aj ľuďom, ktorí odchádzajú na dovolenku a práve na tej dovolenke ich začne boleť hrdlo. A toto je presne taký moment, ktorý ma tak nahneval, poviem na rovinu, bola som nahnevaná, že práve vtedy, kedy si mám oddychnúť, tak ja som chorá. Ale kto bol chorý? No ja. Áno. A prečo som bola chorá? Pretože niečo v mojom tele nebolo v harmonii. A to niečo začínalo od pnutia voči veciam, ktoré som nedokázala ovplyvniť. Takže tuto začínajú tie základné chorôbky naše, ku ktorým by som sa ja teraz viacej akoby primkla a išla trošičku rozobrať do tej hĺbky, že ako tomu aj predchádzať. No, toto zaujíma určite aj mňa. A ja si myslím ešte len jednou vetou, že aj keď sa stíšime a opadne z nás stres, tak ja vtedy práve bývam chorý. Ako keby to telo zrazu preladilo do takého, z toho nahromadeného, nakumulovaného stresu. A keď som práve išiel niekde nahorí alebo mimo, tak vtedy. Čiže to je asi všetko o tej rovnováhe. Naozaj. Ide o to, že pokiaľ to chceme robiť nárazovo sme v chváte, sme v strese a potom nárazovo ideme do toho oddychu, tak práve táto zmena, to je to ofúknutie, ktoré nám spôsobí, že to telo zrazu si môže dovoliť poľaviť, ale už tam sú tie jednolinké nastavenia tak porušené, že nie je to len o vyspaní sa, je to o vyležaní niečoho, čo nás škriabe, čo nás zaplavuje a musíme to vysmrkať, čo nás zadúša. Áno. A toto je presne tá vec, že čo s tým? No najlepšia je prevencia. Áno, prosím vás, vitamíny, veľa takých tých zdravých vecí, ako, áno, aby bolo zdravé črevo, aby sme mali dosť pohybu, aby sme mali dosť spánku a tak ďalej. Ale čo je dôležité, mať ochotu sa niekoľkokrát za deň zastaviť. Keď si uvedomím, že mi tak... Ten prítomný okamih, hej? Nájsť si ten prítomný okamih a prvý moment je nájsť sa v tom, že som není v sebe. Aha, čiže dojsť k uvedomeniu a začať s tým pracovať priamo sám so sebou tu a teraz. Tu a teraz. A teraz. Čo nám nepomáha, je nadávať si. To zvykneme. Bože moja hlúpania, zasa sa naháňam. Tak toto vám nepomôže, pretože tu sa osočujete, seba ponižujete. Áno. A toto už vyšlo z módy. Ja som počul, že to sú také tie vety, ktoré nás môžu zabiť. Je to niečo v zmysle, ako si správne prijať, mňa porazí, mňa šlak trafí. A to sú všetko také afirmácie, ktoré nemáme ani do úst vkladať. Vôbec. Nemali by sme. Avšak je tam ešte starý vzorec upozorniť na seba. Lebo keď som v roli obete, tak som zaujímavejšia. To my muži sme. Aj ženy. Ale muž aj so soplíkom 6, vieš, akože so soplíkom je schopný byť na PN-ke a podobné veci. My to tak proste máme. Áno, lenže prečo sú tí muži takí zranení, keď majú soplík? No to neviem, to mi povedz. To je dobrá otázka. Pretože ten muž v tejto našej spoločnosti by mal zastávať rolu toho silného a toho neomylného. On sa predsa nemýli, on je silný, on je chlap, hrdina, dub, stroj. A to doslova. Musí stáť ako dub, makať ako stroj a musí byť hrdina. Toto všetko má ten chlap v rámci spoločenstva vtlčené do toho svojho podvedomia ako vzorec. A teraz ho vykolají sopel, kde sa necíti sám sebe, dobre, nemôže byť na seba hrdý, pretože je obeť. A zapne sa v ňom detský program. Keď budem chorý, tak si ma tá mama všimne. O toto majú potom tí muži ťažšie. Takže idú tak, že akoby zo stovky do nuly. Hej. Žena samozrejme má to inak nastavené, ale teda keď si sa pýtal na mužov, tak ja rehabilitujem mužov, pretože áno, toto
je ich nastavenie aj v rámci spoločenstva. Preto tak ťažko znášajú to poníženie, že oni majú sopel. A na to, aby to necítili sa tak ponížení, tak idú do úplne opačnej role a to je obeť. A tá obeť si zaslúži čo? Poľutovanie a také zasanovanie a podobne. Ja myslím, že vytvoríme určite pre vás 2 epizódy, ktorá bude, jedna bude fenomén muž a druhá bude fenomén žena, lebo je to fascinujúce. Ale ja zase to z mojej optiky vnímam tak, že vy ženy ste zase tie, dobre, my vybehneme so soplíkom, som bol na lešení, zle mi je, neviem čo, láham do postele, vypínam, obeť. Ale žena má zrejme asi z nejakého dôvodu rada ten systém tej pomale varenej žaby. Teda ona sa varí v tom kotli, až kým teda úplne, že ide do dna, vlastne si ani neuvedomuje, že už horí. Áno. Toto ste vy. Zase vy tie žaby pomaly varené. Toto sú to je krásne prirovnanie, ja som ho nepoznala. Ale je pravda, že žena skrátka stále ťahá, pretože má pod sebou toľko maličkostí, ktoré zabezpečujú prežitie rodiny. Jasne. Tých mini úkonov, ktoré sú nevyhnutné preto, aby tá rodina sa cítila dobre, že častokrát, keď tá žena není ocenená v tých mini úkonoch, keď nie je videná mužom v tých malých úkonoch, tak ona vlastne ťahá potom už na úkor svojej energie. A žena, ktorá je chorá, sa častokrát dokáže efektívnejšie postarať o chorého muža a choré deti. Áno. Ako keď ona láhne a nie je, tak ten muž, česť výnimkám páni, ste už aj takí, ktorí to viete potiahnuť rovnako ideálne ako žena. Ale mnoho mužov ostáva bezradných, bezmocných. Urobia to najlepšie, ako sa dá, avšak sú v takej skrytej panike. A to tej žene tiež nepridáva. Ja myslím, že to je trošku také, že Johanka z Arku, že vy ste trošku fakt bojovníčky, v tom zmysle neoblomné, je tam takéto pomyselné brnenie, idem proste cez mŕtvoly. Na úkor dieťaťa, na úkor svojho zdravia, na úkor svojich nejakých potrieb a je tam tá nezlomná, neoblomná energia, huževnatosť. Hej. Len sa o tom nehovorí. Len sa o tom nehovorí a budeme sa o tom baviť asi aj ďalej, aby som sa zase späť vrátila do tej bezpohlavnosti. Áno. Lebo kašlíky, soplíky a chrípky sú tu každý jeden rok. Máme 2 chrípkové obdobia. Jedno je predvianočné a to druhé je predjarné. To prvé vzniká preto, lebo je stres a zhon, lebo všetci chceme mať, teda väčšina z nás, tie Vianoce dokonalé. A mnohé ženy teda umývajú okná na Vianoce, mnohé ženy pulírujú celý ten byt. Musím, že akože Simonine silné reči, to si pozrite, to je presne o nás. Trošku Simonka vás zdravím, lebo teda mne... Myslíme Simonku komedy? Simonku komedy, presne, tá je úžasná. Takže to si pozrite, ako to my máme v tých hlavách upratané a čo všetko je nevyhnutné urobiť, samozrejme aj... Multitasking. Úplný a Fero Joe to robí podobne, takže on tam presne má tieto videá, to si treba pozrieť, ale nie iba sa nad tým zasmiať, ale hlavne ísť do toho uvedomenia. A to, čo je dôležité, uvedomiť si, že som v zhone, že som v strese, dovoliť si povedať, aha, som v strese. Cítim sa vystresovaná, cítim sa unaháňaná, cítim sa unavená. A tu presne nastáva tá rovina, kedy mám 2 možnosti. Buď sa začnem ľutovať a hľadať niekoho, kto za to môže, alebo pôjdem vyššie a poviem si, čo teraz potrebujem. Čo by mi urobilo, nie deň, prosím vás, na to nie je čas, ale v tomto momente náladu. Čo by mi urobilo tú náladu? Čo by mi spravilo radosť? Možno iba káva osladená medom. Niekto to má rád, niekto nie. Možno iba teraz sa natiahnem na 10 minút a dovolím si iba pozorovať, čo mi v tej hlave ide. Ja nemusím stišovať myšlienky, nemusím tie myšlienky vypudzovať. Čím menej násilia, tým viac efektu pre seba. A hlavne dovoliť si vysloviť aj sama pred sebou, áno, cítim sa unavená. Ako sa chcem cítiť. Oddychnutá. A už toto rozhodnutie spôsobí, že sa zrazu niečo začne diať a v ten deň možno deti zaspia skôr,
Možno osvieti manžela a uvarí párky. A dôležité je nebrať to ako osobné zlyhanie, ale poďakovať mu za to. Že Niekomu to- pomáha napríklad hudba alebo podobne, každý si môže nájsť takéto nejaké svoje nejakú odbočku. A to je zase, ako sme sa bavili o tom, že zostať v tom prítomnom okamihu, to uvedomenie, to je stále o tom. Takže dovoliť si preladiť sa na radosť. Alebo na aspoň neutralitu. Že sa nič nedeje, že všetko je v poriadku. A potom tu máme veľký sopel, veľký kašel a veľmi škrábavé hrdlo. To už je dôsledok toho, že sme sa neustriehli. A vtedy nastáva presne, že aha, začínam až svrbeť hrdle. Prvá myšlienka je aká? Budem chorá. Áno, no niečo na mňa leze. Áno, niečo na mňa leze. Ja si potom predstavím takého z reklamy, takého modrého fešaka. Ten tak na mňa leze. Cápa, alebo ten Alzák, vieš, ten zelený. Ten je fantastický. Ten je všade, takže aj na chrbte. Len teda na chrbát si ho nepúšťajte. Tak, Ani na takže hrdlo. treba si uvedomiť, aha, trošku čo môžem pre seba urobiť. Vtedy siaham už pokojne aj po tých ľahkých medikamentoch. Kto to zatiaľ neviete inak, je to v poriadku. Dôležité je, že chcete ísť ku zdraviu. A spomente si, čo nemáte vypovedané. A možno je to iba nevypovedané sám pred sebou, že sa naháňam. A možno je to nevypovedaná krivda voči šéfovi. A možno, že je to nevypovedaná myšlienka, ktorá ma akoby zranila a potrebujem to vyventilovať voči partnerovi. Niečo som niekomu nepovedala. Alebo môže to byť aj tak, že som povedala niečo, čo ma mrzí? Môže. A môžeš povedať niekomu niečo v afekte, čo ťa potom mrzí? Áno, určite. Áno. A tam nastáva jeden krásny fenomén. Uvedomte si, že v tom momente a v danom čase ste sa nemali pod kontrolou. Ak sa nemám pod kontrolou, tak musím pochopiť, že idem zasa do seba a v prvom rade urobím čo? Už sme to mali. Ruka na srdce. Ruka na srdce a odpustím si. Alebo aj na tej toalete. Alebo aj na tej toalete si odpustím. Za mňa najskôr Je odpustím si cez srdce a nepríjemný pocit spláchnem na tej toalete. Tak. To by bolo úplne fantastické. Odpustiť si až takýmto spôsobom. To je úplne úžasné. Dovoliť si to. A vlastne, keď sa toto udeje, tak už vtedy sa mi uľaví a hoci si dám iba ten nejaký prášok alebo nejaký vitamín, ale urýchli sa mi liečenie už toho, čo ostalo podriapané. A to, čo vám prezradím, je, že my sme vlastne náchylní na plesne, vírusy a baktérie. Plesne a vírusy a baktérie sú kamoši so strachom, s pocitom viny, s pocitom hanby a niekedy je tam aj hnev. S týmito pocitmi kamošia. A čo také parazity? Tie sme nespomenuli. Aj tie parazity. Tiež? Dá sa to zistiť cez svalový test, dá sa to zistiť potom cez škálu, Hawkinsovú škálu, ktorú on odmeral, ako s čím to asi tak súvisí, to je na inú tému, ale pokiaľ si uvedomíte, že ste v pocite viny a v pocite hnevu, tak nech sa páči, živná pôda preto, čo nám poškodzuje sliznicu a čo nám spôsobuje nepohodu. Takže dôležité je ísť do seba odpustenia, uvedomiť si, že ak je to možné, tak si dovolím prejaviť ľútosť nad tým, že som kričala. Áno. A možno, že som povedala pravdu, ale s kríkom. A vtedy je veľmi dôležité vypovedať, mrzí ma, že som na teba kričala. Nedokázala som sa však ovládnuť, preto som kričala. Avšak to, čo som povedala, naozaj sa cítim nevidená, nepoznaná, nepochopená. Takto sa cítim a chcem sa o tom ďalej s tebou porozprávať. Pokúsim sa nekričať alebo dovolím si ísť do toho kľudu. No a vtedy, keď idete do konfliktných situácií, tak si dajte iba ruku na žalúdok a bude to všetko v poriadku. Potom dokážete lepšie komunikovať. Wow, super. Prepáč. No, ideš. Otázka. Chcel som otázka, a toto vidím ako na ďalšiu samostatnú tému. Je mi úplne jasné, že vlastne choroby budú v niekoľkých epizódach videné, že toto by mohol byť taký úvod, ale nedá mi nezabrnúť do chorôb
v zmysle do tej najhoršej, do tej rakoviny napríklad. Ja som počul iba takú vec, že je to vlastne choroba ľudí, ktorí postradajú radosť zo života. Áno. Nielen radosť zo života, ale táto choroba súvisí, alebo ochorenie, súvisí práve s pocitom nevyjadreného hnevu, Aha. až na úrovni nenávisti. Mhm. A to je naozaj na jednu celú epizódku. Takže zároveň pozor, rakovinka sa rozvinie niekedy aj po 10, po 20, dokonca po 30 rokoch a súvisí už s našou neschopnosťou mať tak silnú vôľu, aby sme dokázali vedome prekrývať pocity hnevu, nenávisti, hlboký pocit zrady. Toto je väčšinou tento problém. Väčšinou to nebýva pocit hanby. Väčšinou to býva pocit, že niekto za to môže. Niekto mi ublížil a ja sa na ňo za to hnevám. Rakovina je v podstate, dôsledkom rakoviny je nenávisť. A tá nenávisť, keď ju človek v sebe prechováva, tak tá spôsobuje práve vytváranie rakovinových buniek. Totižto nenávisť nám púšťa energetickou žilou a my akoby nedokážeme potom bunkovo sa vymieňať správnym spôsobom a bunky si začnú robiť, čo chcú. A súvisí s tým veľmi také poznanie, ktoré už tu beží svetom stovky rokov, musím povedať. A to je, že nenávidieť niekoho je ako piť jed a dúfať, že toho druhého tým jedom otrávim. A otravujem vlastne samu seba. Častokrát býva rakovina pľúc a tá súvisí so smútkom, ale zároveň aj s pocitom krivdy, že ma niekto nepochopil, neuspokojil alebo neuznal, presne tak. A samozrejme sú to rakoviny ženských orgánov pohlavných, mužských orgánov. Skrátka, vieme sa o tomto baviť, ale rakovina je taká veľmi zdĺhavá téma a zatiaľ ju biela medicína lieči najlepšie, ako vie. Avšak človek, ktorý pochopí ten základ, prečo sa mu to stalo, tak vtedy aj tá medicína, ktorá tu má rôzne prostriedky na to, aby mohla liečiť toto náročné ochorenie, onkologické ochorenie, tak má potom úspech. To je veľmi dôležité. Existuje veľmi taký krátky tip, ako, lebo bavili sme sa už trošku aj o prevencii, niečo univerzálne, čo by mohlo fungovať fakt na každého v pár vetách, aby sme k tým chorobám ani neprišli, takých 5 typov alebo 3 typy? V prvom rade je uvedomiť si, že nie som naladená, že som rozladená, že mám strach, smutok, hnev, že chcem od toho druhého, aby on mi priniesol tú radosť a idem akoby na externé zdroje. Toto je prvé, uvedomenie. Skúsiť si naladiť pohodičku od neutrálu cez prijatie až po lásku k sebe, lásku okoliu, radosť. Akýmkoľvek spôsobom a tak často počas dňa, ako to len ide. A ešte jeden aspoň? Ja idem pokračovať. Ak to nejde, tak aspoň si dovoliť uznať si, že dnes potrebujem kľud. Lyžica medu funguje. Fantastické. Veľmi, veľmi sladké, veľmi teplé, oteplujúce a hlavne veľa výživových látok a jemné sedatívum. Rovnako medovkový čaj s medom. Wow. Ďalšie jemné sedatívum. A to, čo je ešte fajn, skúste naozaj sa udržiavať tak dlho v pohodičke, alebo niekomu urobiť radosť, ale zo sebeckých dôvodov, aby to vám urobilo radosť. To je krásne, pekné. Dôstojná bodka asi za dneškom. Určite. Asi ti poďakujem. A poďakujeme aj vám. Moje meno je Pier Cedric Klimeček. Volám sa Janka Dekanková a ďakujem ti, Pier, že ďalej tvoríme tieto vyladené videá. My sme radi, že aj vy ste vďaka tomu vyladení, lebo nám to píšete a my si to nesmierne vážime, vytvárame to aj pre vás, tento obsah. Takže ďakujeme.